This is the day that the Lord has made. Toto je deň, ktorý učinil Hospodin. Plesajme a radujme sa v ňom. A Boží ľud odpovedal. Why don't you stand with me? Postaňme prosím k úvodnej modlitbe. Our gracious heavenly Father, we are. Náš milostivý nebeský Otče, sme ti veľmi vďační za to, čo si tu vykonal. Nielen tento víkend, ale ďakujeme ti za životy 10,000 ľudí, ktorí boli oslovení touto skupinou. Chceme ti vzdať čest a chválu a poďakovať ti za ten úžasný víkend. A ďakujeme ti za tú prednosť, že môžeme žiť v tejto neuveriteľnej dobe ľudskej histórie. Prosíme, požehnaj nás. Duchu Svätý, prosíme, príď a otvor naše srdcia, naše oči a uši pre posolstvo, ktoré pre nás dnes máš. Daj, aby sme dnes večer odišli plne požehnaní a plne pripravení na všetko, čo máš pre nás pripravené. O to všetko ťa prosíme v drahom mene Ježiša Krista. Amen. Prophecies fulfilled and signs of the times they're appearing everywhere. I can almost hear the Father as he said, son, get your the midnight cry, the bride of Christ will rise. Thank you.
evening, ASI. Dobrý večer, ASI. Have you been inspired to Boli ste inšpirovaní k silnému víťaznému záveru tento víkend? When I think of finishing strong, keď rozmýšľam o silnom závere, napadne mi Stefan Engels. Keď bol malý chlapec, trpel silnou astmou. A bolo mu povedané, že nikdy nebude môcť behať a hrať sa ako ostatní chlapci. Ale bol nesmierne vytrvalý vo svojom cvičení. A napokon sa zapísal do Guinnessovej knihy rekordov, pretože zvíťazil 20 triatlónov v priebehu jedného roka. Ale nedávno vytvoril ďalší rekord Guinnessovej knihe rekordov, pretože zabehol 365 maratónov počas 365 za sebou nasledujúcich dní. A keď rozmýšľam o silnom závere, rozmýšľam o vytrvalosti. A vlastne Ježiš povedal, ak máte zo sebou svoje Biblie, otvorte si so mnou Evanjelium Matúša 24. kapitolu. Dnes budeme hovoriť o vytrvalosti niekoľko minút, ktoré máme na to vyhradené. Matúš 24. kapitola, verš 13. Tieto slová vyslovil Ježiš na adresu nás, ktorí žijeme v posledných dňoch. A hovorí, že ak chceme skončiť víťazne, musíme vytrvať. Matúš 24, verš 13. Ale kto vytrvá až do konca, ten bude čo? Ten bude spasený. Viete, vytrvalosť znamená pre každého niečo iné. Keď som mal 12 rokov, vytrvalosť pre mňa znamenala vyčkať 15 minút, kým mama dokončí obed. A začiatkom tohto roka, keď som už o x rokov starší, vytrvalosť pre mňa znamenala čakať na deň môjho sobáša, keď som si bral Jane, lásku môjho života. Vytrvalosť znamená pre každého niečo iné. Ale dnes večer by som chcel, aby sme si uvedomili, že vytrvalosť neznamená len ostať nažive až do konca. Nie je to len o tom, že tu budeme, keď všetko skončí. Napokon, z biblických proroctiev vieme, že na konci tu budú dve skupiny ľudí, však spasení a zatratení. A obe skupiny to dotiahnu až do konca. Vytrvať neznamená len vydržať do konca. Je to niečo viac. Vytrvalosť je zvyčajne spojená s ťažkosťami. Čítame o tom u Matúša 10:22. A budete nenávidení od všetkých pre moje meno, ale ten, kto zotrvá do konca, bude spasený. Aj u Marka 13, 13. verši, Ježiš hovorí to isté. A budete nenávidení od všetkých pre moje meno, ale ten, kto zotrvá až do konca, bude spasený. Podľa toho sa zdá, že vytrvalosť nie je vytrvalosťou, ak nie je spojená s určitými problémami alebo ťažkosťami. Vidíte to takisto? Keď všetko ide dobre a hladko, ťažko môžeme hovoriť, že máme vytrvalosť. Vytrvalosť je spojená s ťažkosťami, so skúškami. Ale vytrvalosť je ešte niečo viac. Vytrvalosť je spojená s rozhodovaním ľudskej mysle. S čím? S rozhodovaním, s voľbou. Chcel by som vám to ukázať na jednom gréckom slovíčku. Nie preto, že by som bol expertom na gréčtinu. Napokon každý, kto má Strongovú konkordanciu, si môže overiť to, čo vám tu hovorím. Ale grécke slovíčko, ktoré je tu použité, keď Ježiš hovorí, ten, kto vytrvá do konca, je hupomeno. Je to kombinácia dvoch slov. Jedno je predložka hupo, čo znamená pod alebo v podriadení. A meno, čo znamená zostať, zotrvať. Čiže vytrvalosť nie je niečo, čo je výsledkom toho, že tu na konci budeme. Vytrvalosť si vyžaduje vedomé rozhodnutie zotrvať Božej vôli, zostať tam, kde nás Boh umiestnil. Bez ohľadu na okolnosti. To je vytrvalosť. A my sa na to chceme dnes pozrieť trochu bližšie. Chceme rozobrať koncept vytrvalosti. Vytrvalosť je to, čo vo svojom živote prejavil Mojžiš. Epištole Židom 11:25 o ňom čítame. Radšej zvolil protivenstvo znášať s ľudom Božím, ako mať chvíľkový pôžitok z hriechu. A keď Ježiš hovorí, akého ducha by sme mali mať, keď prechádzame skúškami, hovorí u Lukáša 6:23. Radujte sa v ten deň a plesajte, lebo hľa vaša odplata je mnoha v nebi.
Vytrvalosť neznamená len zaťať zuby a strpieť niečo. Nie je to o reptaní a sťažovaní. Áno, Izraeliti reptali na všeličo, čo museli znášať počas putovania po púšti. Však? Ale v skutočnosti nemali vytrvalosť, o ktorej hovoril Ježiš, pretože neboli podajní Božej vôli. Neboli otvorení skúsenostiam, ktoré na nich dopúšťal, a teda reptali a vinili každého okrem seba za nešťastie, ktoré pociťovali, ale zlyhali v pravej vytrvalosti, ako to naznačuje Božie slovo. Ak chceme vytrvať až do konca, budeme musieť pochopiť a zažiť, čo znamená vytrvalosť, o ktorej hovoril Ježiš, ktorú budú mať tí, ktorí budú spasení. Som presvedčený, že aj apoštol Pavel rozumel, čo je to vytrvalosť. V 2. liste Timoteovi, 2. kapitole, verši 3, píše: Ty teda znášaj zlo, hovorí, znášaj ťažkosti ako dobrý vojak Ježiša Krista. Myslím, že keď chceme vytrvať až do konca, budeme musieť znášať zlo a ťažkosti až do konca. Asi nikto to nemohol povedať s väčšou autoritou než apoštol Pavel. Určite poznáte jeho životný príbeh. Zažil stroskotanie, bol palicovaný, bol nenávidený zo strany nepriateľov nežidov, ale aj zo strany vlastných bratov zo židovského národa. Aj v rámci kresťanskej cirkvi sa o ňom často hovorilo všeličo zlé. On hovorí: Mám za to, že nás apoštolov vykázal Boh za najposlednejších na odiv. My sme tí, ktorí sú nenávidení od všetkých ľudí. A Pavel sa naučil, čo znamená znášať zlo a ťažkosti. Preto radí to isté aj Timoteovi. Otvorte si so mnou Biblie, Epištole Filipenom 3. kapitole. Tu nachádzame, čo Pavel hovorí o vytrvalosti. A používa slová, ktoré sú v našom mote tento rok. Filipenom 3. kapitola. Čítam od verša 13. Bratia, ja nemyslím o sebe, že by som už bol uchvátil, ale jedno robím. Na to, čo je za mnou, zabúdajúc, a potom, čo je predo mnou, sa vystierajú ženiem, sa za cieľom k víťaznému, k odmene horného povolania Božieho v Kristu Ježišovi. Pavel im dáva príklad vytrvalosti. Rozhodnúť sa zostať Božej vôli, bez ohľadu na okolnosti. Viete, v tej dobe neboli maily, tieto posolstva sa nevysielali satelitom. Teda Pavlov list bol poslaný kuriérom, zrejme po niekom, kto cestoval do Filipis. A tamošia cirkev sa zišla, aby počúvala, čo sa v Pavlovom liste píše. Viete si predstaviť to nadšenie, keď to čítali? Pretože vedeli, že to, čo píše, nie sú len prázdne slova. Pavel žil tým, čo písal. Bolo to práve vo Filipis, keď žil medzi nimi, keď sa stal príbeh, ktorý určite poznáte. Istá žena posadnutá zlým duchom chodila za nimi a napokon, keďže spôsobovala potupu Božej veci, Božej pravde, Pavel prikázal tomu duchu, aby z nej vyšiel. A následkom toho jej páni manažeri stratili príjem, ktorý mali, a začali o Pavlovi rozširovať zlé reči. A Pavel a Silas boli potom uvrhnutí do väzenia. Tento príbeh si môžete prečítať v Skutkoch 16. kapitole. Ak tu máte svoje Biblie, otvorte si spolu so mnou Skutky 16. kapitolu. Tu čítame, čo sa stalo. Pavel bol falošne obvinený. Chcel ľuďom len zvestovať cestu spasenia. Konal len Božiu vôľu, Božie dielo. A čo za to dostáva? Dostáva sa mu prenasledovanie, nepochopenie. A v 22. a 23. verši čítame: Tu povstal spolu proti ním aj zástup a veliteľia, strhajúc z nich rúcho, velili palicovať. A keď im už boli zadali mnoho rán, sadili ich do väzenia a strážnemu väzenia prikázali, aby ich dobre strážil. Možno, že toto je jeden z prípadov, v ktorom Pavel dostal 40 rán bez jednej. Všeobecne sa malo za to, že 40 rán by človeka zabilo, a tak dávali 39. Ale následkom toho palicovania bola koža na chrbte Pavla a Silasa úplne dotrhaná. V 24. verši čítame, že strážnik vo väzení dostal príkaz, aby ich sadil do vnútorného väzenia a pre bezpečnosť nohy im zovrel doklady. Neviem, či ste niekedy boli v krajinách tretieho sveta a videli, ako to tam vyzerá vo väzení. Nie je to žiadny príjemný zážitok. A tu bol Pavel sadený do tohto tmavého a vlhkého plesnivého väzenia, do podzemnej kopky.
Jeho chrbát krváca a je pomliaždený, koža je preč. A podľa môjho pochopenia, keď im dali nohy do klady, určite ich nedali do nejakej pohodlnej polohy. Väčšinou sa nohy dávali do výšky nad hlavu, takže im neostávalo nič iné. Museli ležať na chrbte. Na chrbte, ktorý krvácal a na ktorom nezostal ani kúsok kože. A opierali sa o vlhkú a špinavú dlážku. A tu v bolestiach a mukách, pravdepodobne v jednej z najubohejších situácií, v akej sa človek môže nachádzať, Pavel vytrval. Tak? A ako vytrval? Takže si sťažoval? Takže reptal? Nie. V Biblii čítame, že o polnoci Pavel a Sila sa modlili, spievali chvály Bohu a väzni ich počúvali. Ellen Whiteová v knihe Skutky apoštolov na strane 213 to nazýva extrémnym mučením to, čo zažíval apoštol Pavel. Apoštolovia v nepríjemnej polohe, ktorej ich nechali, prežívali veľké múky, no nereptali. Naopak, vzájomne sa pozbudzovali modlitbou a chválospevom Bohu, že ich uznal za hodných trpieť preňho túto pohanu. Nikdy predtým väzni nepočuli z celý vychádzať takéto veci. Chcem vám ale povedať, milí priatelia, že v ťažkostiach nežiari len vytrvalosť. Áno, vytrvalosť sa prejavuje len v ťažkostiach, ale v ťažkostiach sa mocným spôsobom zjavuje aj charakter Ježiša Krista. A pretože mali takého ducha a takú vytrvalosť a pretože sa rozhodli zostať podriadení Božej vôli, teda boli tam, kde ich Boh chcel mať, vedeli, že konajú Božiu vôľu, konali to, k čomu ich povolal a nechceli sa vymaniť z Božej vôle. Nešomrali, nereptali kvôli okolnostiam, do ktorých ich Pán Boh priviedol. Namiesto toho spievali a chválili Boha. V knihe Skutky apoštolov na strane 217 čítame. Posvedzujúci vplyv sa šíril väzením. Mysle všetkých prítomných boli otvorené počuť pravdu hovorenú apoštolmi. Chcel by som vám teda zdôrazniť, že predtým, než Duch Svätý spôsobí otvorenosť a ochotu prijať pravdu v mysliach ľudí, o čom niekedy hovoríme ako o poznom daždi, Boží ľud prejde skúsenosťou utrpenia. Pretože v takých situáciách sa zjavuje Boží charakter tým, ktorí to sledujú. A potom poznáte, ako príbeh pokračuje ďalej. V tomto filipskom väzení nastalo zemetrasenie. A v knihe Skutky apoštolov na strane 215 čítame, že tieto otrasy spôsobovali kroky prichádzajúcich anielov. Viete, Pán Boh nezabudne pomôcť vytrvať tým, ktorí chcú zotrvať Božej vôli, bez ohľadu na ťažkosti a problémy, ktoré prídu. A výsledkom tohto príbehu bolo spasenie duší ešte v tú noc. Žalárnik spolu s jeho domácimi bol pokrstený a som presvedčený, že aj mnohí z tých, ktorí Pavla počúvali, uverili. A nebol to len Pavel, ktorý je pre nás príkladom vo vytrvalosti. Milí priatelia, aj v Starom zákone nachádzame úžasné príklady. Otvorte si spolu so mnou 1. Samuelovu 21. kapitolu. 1. Samuelova 21. kapitola. Pozrieme sa tu stručne na jeden Dávidov príbeh, ktorý sa udial v jednej z najtemnejších hodín jeho života. Bola to jedna z jeho najťažších skúseností. Dávid je písme nazvaný muž podľa srdca Božieho, zvlášť v jeho mladom veku. A tu zažíva skúsenosť, o ktorej bol presvedčený, že si ju nezaslúži. Som presvedčený, že Dávid len konal svoju povinnosť a tu sa dostáva do prenasledovania. A v 1. Samuelovej 21. kapitole čítame, že keď Dávid utekal pred Savom v obavách o svoj život, prišiel do svetostánku. Bol to svetostánok, ktorý bol postavený na púšti a stále sa o ňo starali leviti. A teraz, keď uteká pred Savlom, aby si zachránil život, nevie, kam sa má schovať a tak pribehne do svetostánku. Tu sa stretáva s najvyšším kňazom, Achimelechom, kňazom. Achimelech hneď vedel, že niečo nie je v poriadku, pretože prichádza sám. A Dávid hovorí, potrebujem pomoc. A aby som to skrátil, Dávid sa pýta, máš nejaký chlieb? A veľkňaz odpovedá, nemám obyčajný, mám len svätý chlieb. Chlieb predloženia. A Dávid hovorí, dobre, vezmem si. Treba povedať, že Dávid mal v tomto období v Izraeli istý vplyv. Bol uznávaný. Bol vlastne kráľovým zaťom. Zabil Goliáša však
Bol nepriateľom číslo 1 pre Filištinov, ale hrdinom číslo 1 pre Izraelitov. Teda Dávid presvedčí Achimelecha, aby mu dal chleby predloženia. A tiež sa pýta, máš tu nejaké zbrane? A teraz kňaz možno trochu zapochyboval. Ale Dávid sa vlastne uchýlil k nepriamému klamstvu. Nepovedal Achimelechovi, o čo vlastne ide. Ellen Whiteová v knihe Proroci a králi píše, že ak by Dávid bol hovoril pravdu, Achimelech by vedel, ako sa má správne zachovať a tým by si zachránil život. Pretože neskôr, keď Dávid odišiel s chlebmi predloženia a Goliášovým mečom, Doeg Edomejský išiel a povedal kráľovi Saulovi, čo kňaz urobil a čo dal Dávidovi. A aj keď Achimelech povedal, pozri, ja som nevedel, veď je to tvoj zať. Ako som mal vedieť, že uteká pred tebou? Saul dáva príkaz, aby zabili kňaza Hospodinovho a jeho dom. A keď jeho vojaci nechceli tento rozkaz uposluchnúť, pretože vedeli, že úrad kňaza je svätý, prišiel Doeg Edomejský a podľa Biblie sám sa oboril na kňazov a zabil ich 85, pretože pomohli Dávidovi. Viete si predstaviť, ako sa Dávid cítil? Nevedel, kam má teraz ísť na úteku so svojimi mužmi. Myslel si, že u Filištíncov ho nespoznajú, tak sa uchýlil na ich územie. Ale keď prichádza do ich mesta, aj tam ho spoznávajú. A čo teraz? Ako sa odtiaľ dostane? Aby sa odtiaľ dostal, Dávid sa robil bláznom, aby dal najavo, že nepredstavuje pre Filištíncov nebezpečenstvo. A Achiš, filištínsky král mesta Gad, ho vyhodil ako šialenca. Potom Dávid odišiel a ukryl sa v jaskyni. Vidíte teraz ten kontext? Dávid je úplne na dne. Prežíva snad najstrašnejšiu skúsenosť v svojom živote. Je tam a myslí si, že len preto, lebo nasledoval Boha. Ale v skutočnosti bol zodpovedný za zabitie 85 kňazov. Ukrýva sa v jaskyni, je utečencom pred svojimi krajanmi, nenávidený susednými národmi. Tam sa Dávid uloží a píše žalm. Otvorte si spolu so mnou žalm 34. Dávid nenapísal len hociaký žalm. On rozmýšľa nad každým písmenom hebrejskej abecedy, nad všetkými 22 písmenami. Píše akrostich. A v tomto žalme chváli a vďaky zdania Bohu začína každý verš jedným písmenom hebrejskej abecedy. Je tam 22 písmen, teda 22 veršov. Píše žalm. Žalm 34. Tento žalm nie je výplodom človeka, ktorý sa sťažuje, šomre, reptá, ale človeka, ktorý víťazne vytrval Božej vôli. Otvorte si spolu so mnou žalm 34. Dobrorečiť budem Hospodinovi každého času. Jeho chvála bude neprestane v mojich ústach. Hospodinovi sa bude chváliť moja duša. Čo keď počujú pokorní, budú sa radovať. Zvelebujte so mnou Hospodina a vyvyšujme spoločne jeho meno. Hľadal som Hospodina a ohlásil sa mi a vytrhol ma zo všetkých mojich strachov. Toto nie je žalm porážky, žalm muža, ktorý sa ukrýva v jaskyni pred nenávisťou svojho svokra, ktorý je mnohými zavrhnutý. Toto je žalm muža, ktorý verí, že víťazstvo prichádza od Pána pánov, že víťazstvo prichádza od Kráľa kráľov. V 7. verši hovorí, a povedia, tento biedný volal a Hospodin počul a vyslobodil ho zo všetkých jeho úzkosti a zachránil. Aniel Hospodinov táborí vôkol tých, ktorí sa ho boja a vytrhuje ich. Okúste a vidzte, že dobrý je Hospodin. Blahoslavený muž, ktorý sa utieka k nemu. Verš 18, keď volajú spravodliví, Hospodin počuje a vytrhne ich zo všetkých ich úzkostí. Hospodin je blízky tým, ktorí sú skrušeného srdca a tých, ktorí sú zdrteného ducha, zachráni. Mnoho zlého prichádza na spravedlivého, ale zo všetkého toho vytrhuje Hospodin. Verš 23, Hospodin vykúpi dušu svojich služobníkov a neponesú viny niektorí z tých, ktorí sa utiekajú k nemu. Vidíte teda, priatelia, Dávid sa naučil vytrvalosti. Nie len zatnúť zuby a chvíľu strpieť. On sa naučil chváliť Boha a radovať sa, ako hovorí Ježiš.
aj keď trpel pre spravedlivosť, aj keď zažíval situácie, ktoré si nevedel vysvetliť, aj keď sa veci nevyvíjali dobre v jeho živote, aj vtedy bol ochotný zotrvať Božej vôli a nereptať, nesťažovať sa. Milí priatelia, som znepokojený, pretože si myslím, že žijeme v čase, kedy sa snažíme vyhnúť každej nepohode, kedy sa snažíme vyhnúť ťažkostiam a mali by sme sa naozaj pripraviť na čas, kedy budeme musieť vytrvať. Ak chceme dôjsť do víťazného konca, musíme sa naučiť vytrvalosti už dnes. Prorok Jeremiáš v 12. kapitole 5. verši hovorí, lebo keď si bežal s pešimi a unavili ťa, akože budeš zavodiť s koňmi? A v zemi pokoja sa ty nadeješ, ale ako to urobíš pri pyšnom zdutí Jordána? Ak teraz máme problémy, pri malých skúškach, ktoré zažívame, ako budeme schopní vytrvať v čase konca? Pán Boh na nás dnes dopúšťa malé skúšky v našich domovoch, na pracovisku, miestnom zbore, v okolnostiach, aby nás pripravil na vytrvalosť plnú radosti neskôr a aby nás pripravil na víťazný koniec. A napokon, najväčší príklad vytrvalosti je Ježiš. Pamätajte na to grécke slovíčko hupomeno. Otvorte si spolu so mnou epištolu Židom 12. kapitolu. Poznáme kontext. Určite viete, že Židom 11. kapitola sa nazýva ako? Kapitola viery. Židom 11. kapitola je kapitola viery. A tu nachádzame príbehy ľudí, ktorí vytrvali. Ľudí, ktorí zotrvali Božej vôli. A v 12. kapitole v 1. až 3. verši je použité to slovičko, hupomeno. Trikrát v troch veršoch. Židom 12. kapitola. Preto aj my, keď máme taký veľký oblak svedkov okolo seba, zložme každé bremeno a ľahko obkľučujúci hriech a tak bežme s trpezlivosťou. Tu je slovičko hupomeno. Bežme s trpezlivosťou. Vlastne tu je vo forme slovesa. Hupomone. Pred nami ležiaci beh o závod. Hľadiac tá na Ježiša. Hľadiac kam? Na Ježiša. Veľvodcu a dokonovateľa našej viery, ktorý miesto radosti, ktorá ležala pred ním, strpel. Tu je to znovu, strpel kríž. V prvom verši sme vyzvaní k trpezlivosti, teda vytrvalosti. A v druhom verši nám je daný príklad, na koho máme hľadieť, pretože Ježiš vytrval. Ktorý miesto radosti, ktorá ležala pred ním, strpel kríž. Opovrhnúť s hanbou a posadil sa po pravici trónu Božieho. Tretí verš. Lebo považte toho, ktorý strpel. Tu je to znovu. Od hriešnikov také sebe protirečenie, aby ste umdlievajúc neustali vo svojich dušiach. Chcel by som, aby sme dnes pouvažovali o Ježišovi. Keď Ježiš prišiel do Getsemanskej záhrady, modlil sa tú známu modlitbu. Oče, ak je možné, nech čo? Nech odíde odo mňa tento kalich. Avšak nie ako ja chcem, ale ako ty. Nech sa stane nie moja, ale tvoja vôľa. Vidíte, Ježiš vytrval, pretože zotrval podriadený Otcovej vôli. Bez ohľadu na to, čo malo prísť v nasledujúcich dňoch, on vedel, že to dopustil jeho nebeský Otec. Zotrval, nerebeloval, nereptal. Zotrval podaný Otcovej vôli. Takto mohol vytrvať a dokončiť svoje poslanie víťazne. Milí priatelia, v tomto najpohodlnejšom veku svetovej histórie a najrozíčkanejšej oblasti ľudskej populácie sa máme naučiť lekciu radosného poddania sa a podriadenia sa Božej vôli, tomu, čo Pán Boh dopustí v našich životoch. Som presvedčený, že posledné lúče milostivého svetla, posledné posolstvo milosti, ktoré má byť odozdané svetu, je zjavenie jeho charakteru lásky. A som presvedčený, že Pán Boh povoláva nás, aby sme boli týmto zjavením. Vo svojom živote a povahe majú zjavovať, čo s nimi urobila Božia milosť. Kristove podobenstva, strana 415. Vidíte, priatelia, Boží ľud posledných dňov má vytrvať. Nie len stáť so zatnutými zubami, ale tiež zjavovať Boží charakter. Boží charakter je opísaný v 1. Korintianom 13. kapitole. Je to láska, ktorá všetko znáša a všetko nesie trpezlivé. Priatelia, toto je charakter, ktorý potrebujeme vy i ja. To je tá láska, ktorú potrebujeme v našich srdciach a životoch. Náš posledný verš je zo zjavenia 14. kapitoly, verš 12. Aj tu nachádzame to isté slovo, ktoré som použil v názve dnešnej kázne. A je to isté slovo, ktoré použil Ježiš. Hupomeno. Hupomone.
It's the same word we found Jesus using, upomono, upomone. Revelation chapter 14 and verse 12. Zjavenie 14. kapitola 12. verš. Tu je trpezlivosť svätých, tu tí, ktorí ostrihajú prikázania Božie a vieru Ježišovu. Priatelia, táto vytrvalosť, o ktorej dnes večer hovoríme, je charakteristikou Božieho ľudu posledných dní. Príliš často sa zameriavame hlavne na doktrinálne, ideologické, identifikačné znamenia Božieho ľudu ostatkov. Ale Boží ľud sa vyznačuje aj charakterovou črtou. Je to charakter lásky, ktorý ostatok vyžaruje. A je to Boží charakter. Vytrvalosť, trpezlivosť Ježiša Krista. Hľadiac tá na Ježiša veľvodcu a dokonávateľa našej viery, môžeme byť premenení tak, že vytrváme a zvíťazíme ako On. Ak chceme dôjsť do víťazného konca, potrebujeme vytrvalosť. Takú, že bez ohľadu na okolnosti budeme mať srdcia plné vďačnosti a podriadenia Jemu. Vytrvalosť Dávida, vytrvalosť Pavla a vytrvalosť Ježiša. Jedného dňa výsledkom hlásania trojanielského posolstva tu bude skupina ľudí, ktorí budú svetu zjavovať Boží charakter. A Pán Boh obráti pozornosť sveta a áno aj vesmíru na nich a povie, tu je trpezlivosť svätých, tu je vytrvalosť svätých, tu sú tí, ktorí zachovávajú prikázania Božie a vieru Ježišovu. Ja chcem byť v tejto skupine a dôjsť do víťazného konca. A čo vy? Amen.